Sú dni, na ktoré sa nedá nikdy zabudnúť a svoje by o tom vedeli rozprávať všetci rodičia, či už je to prvé stretnutie s bábetkom, jeho prvé slovo, prvé kroky, či úplne prvý deň v škôlke. Človek sa ani nenazdá a už prichádza ďalší významný krok, významná etapa v živote dieťaťa i rodičia, no a tým je zápis do základnej školy. V školách zriaďovateľskej pôsobnosti mesta prebiehali zápisy budúcich prváčikov od 12. do 14. apríla. Určite je to pre všetkých veľký deň, tak pre rodičov, ako aj pre nás, učiteľov, riaditeľov, všetkých, ktorí sa nejakým spôsobom podieľame na vyučovacom procese. V podstate je to práca, ktorá začala už dávno predtým. Napríklad dnes, teda začína oficiálne zápis do základnej školy, ale my už sme si robili takú predprípravu, to znamená, mali sme dni otvorených dverí 30. marca, čiže otvorili sme brány vlastne pre všetkých rodičov, pre detičky, ktoré mali záujem. A zároveň sme také pre také partnerské škôlky, to znamená škôlku Šimka a škôlku Letricha, robili aj takú otvorenú hodinu, čiže detičky s pani učiteľkami sa mohli prísť pozrieť. Ja osobne aj naši učitelia sa veľmi tešíme na našich budúcich prvákov. Od nich závisí aj ďalší chod školy, takže my ich veľmi radi privítame a tešíme sa na nich. Väčšinou z 90% detičky, ktoré k nám prídu na zápis, tak už sú oboznámení s prostredím, pretože veľmi úzko spolupracujeme so všetkými škôlkami, ktoré máme v okolí, či so súkromnou materskou školou, či s materskou školou na ulici Tajovského, alebo s materskou školou na ulici Nálepkovej. Čiže tie detičky, keď dneska prídu, alebo včera, keď prišli na zápis, tak už majú dva vstupy v našej škole, kde sa oboznámujú so všetkými priestormi, oboznámia sa s terajšími prvákmi, oboznámia sa s pani učiteľkami. Čiže včera to bolo krásne vidno, na prvom dni zápise prišli a už mamine tatovi rozprávali, že tu som bol, v tejto triede som bol, toto som videl. Takže to je takéto úplne prvé, na čo si dávame pozor. Každá škola sa teda na zápis pripraví v dostatočnom predstihu, aby bol ten prvý dojem čo najpríjemnejší. Prvé stretnutie s novým prostredím, novými ľuďmi, neznámou tvárou pani učiteľky. Všetko, čo na malého budúceho prváčika čaká, môže byť veľmi stresujúce, no skúsení pedagógovia toto všetko predvídajú a na budúcich školákov čakajú v príjemnom vyzdobenom prostredí a čo je najdôležitejšie, s prívetivými a usmiatými tvárami. Keď sa pozrete aj na výzdobu, tak ten prvý dojem, snažíme sa, aby bol taký čo najbližšie, aby sme sa k tým deťom priblížili. Či výzdobou, či svojimi prácami, sú to väčšinou práce prvého stupňa, prvákov, druhákov, takže sú to také veci, ktoré tiež na to zohrávajú veľkú úlohu. Príjemné pani učiteľky, príjemné prostredie, pracovný list, ktorý je veľmi hravou formou zostavený. Máš rada zvieratka? Dobre, je krásna mačička. Co potom chcel s tou repou? Chcel ju spapať? Vytiahnuť. Áno, a pozri, čo sa stalo. Tietuško, čo robil? V našej škole je vlastne pripravených ako keby 6 takých skupiniek, ktoré sú vlastne pripravené prijať tých rodičov spolu s tými detičkami. Pani učiteľky si prepravili pracovné listy, ktorým vlastne cieľom je zistiť takú nejakú zrelosť naozaj a pripravenosť na tú školskú dochádzku. S tým, že takou možno nenasilnou formou si prejdú napríklad základné údaje, čo sa týka číselných údajov, čo sa týka počítania, čo sa týka nejakých zručností, jemnej, hrubej motoriky. A vlastne výsledkom tých pracovných listov a nejakých tých pracovných aktivít bude vlastne posúdenie tej zrelosti. No a samozrejme, detičky čaká aj sladká odmena a pripravili sme si zároveň pre nich aj taký malý odznačik, že absolvovali teda zápis v našej základnej škole, takže tešíme sa na účasť. To dieťatko nemalo by sa bať. Naozaj ide síce v sprievode toho rodiča, ale nemalo by sa báť. Čiže tá socializácia by mala byť u neho už zvládnutá. Malo by sa vedieť pozdraviť, malo by vedieť povedať svoje meno, svoje priezvisko, koľko má rokov. Také tie základné veci. Mená rodičov, kde poprípade chodí do škôlky, veľa detí už teraz vie aj, kde býva. Takže tieto veci. No a potom také tie základné sebaobslužné práce. Oblieť sa, vyzlieť sa, zaviazať si šnúrky, dávať si pozor na tie svoje veci, vedieť sa v tom priestore orientovať. Takže to sú také tie prvé predpoklady pre úspešný štart. Ja som kviet. To som si poblietla. Tulipán, otrhnutý divák,
povie, hla, šatný priateľ dobrý býva. Krásne. Tak, ja ti dám takýto papier krásny. Vieš, aká je na ňom rozprávočka? Áno. Ako? Aká? Ako detko ťahala repu. Presne tak. Výborne. A vieš mi aj porozprávať? Nie, už si ju nepamätám. B, K, O, K, U, Ž, M. Vedel by si aj prečítať niečo, čo je tu napísané? Áno. No skús. Najmenšie jablčko vyfarbi červenou pastelkou, ukáže najväčšie jablčko. A dobre si si pozrel všetky jablčka, Jakubko? Áno. Aha, toto je ešte menšie. Výborne. Tak ho vyfarbi. Toto vieš, čo je? Áno. Čo sú to? Čísla. Výborne. Povedz mi, ktoré jeden, na ktoré. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krásne. No pre maminu ja už tu zažívam druhýkrát a je to určite úžasný pocit a máme aj obavy samozrejme z toho, ako nám to pôjde, ale tak myslím si, že malá je šikovná, že jej to pôjde dobre. Ste sa na to pripravovali? Aj sa pýtala, čo sa jej budú pýtať a podobne? A my sme sa už boli pozrieť. 30. marca bol deň otvorených dverí, takže už sme obehli nejaké tie triedy, už sme videli, ako to prebieha, tak zrejme, tak vieme, čo nás tak zhruba čaká. Určite je také niečo nové, tešíme sa na to. Mali sa najviac teší, takže to je také nové pre nás. Ty sa už tešíš do školy? Áno. A na čo najviac? Na aký predmet, povedz? Na matematiku. Čo by si sa chcel naučiť v škole? Matiku. Chceš vedieť dobre počítať? A už aj poznáš nejaké čísla alebo písmenka? Áno. Už vieš aj napočítať? Dokoľko vieš napočítať? No napočítaj. Skús nám napočítať. Na hlas. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vieš parádne počítať? Áno. A už poznáš aj písmenka? Áno. A aké písmenka poznáš? Či už všetky tiež? Áno, všetky. Všetky. Vieš sa aj podpísať? A, B, C, D, L, I, K. A čo by si sa ešte chcela v škole naučiť? Matematiku. Kde sa budem učiť a že si nájdem nových kamarátov. A tam možno teraz na tom zápise budeš musieť aj niečo recitovať, nejakú básničku poznáš? Áno. Aj nám povieš? Pralá Hanka, pralá hábky, pre takéto veľké bábky. Vyšmíkala, vytriasala a nasledala. Liečko povešala, prišiel vetrik, čepleta, zhodil hábky do blata. Predpokladám, že máte skúsenosti aj s takými deťmi, ktoré sú síce šikovné, avšak pri tom zápise zo seba nevydajú ani hlások. Čo vtedy? Ja si myslím, že pani učiteľky, keďže nepôsobia tak naozaj ako pani učiteľky, skôr pôsobia možno ako také maminy, určite nájdu vhodný spôsob, ako aj takéto detičky trošku tak možno odreagovať, aby naozaj necítili nejaký stres alebo niečo podobne. Stane sa aj tak, že to sú také detičky, že naozaj tá tréma ho tak nejak paralizuje, ale my máme také výborné a tak na toto pripravené pani učiteľky, že po jednej, dvoch minútach to dieťa sa uvoľní a úplne potom funguje a komunikuje s pani učiteľkou v pohode a takisto máme, my každý rok robíme ten zápis tým spôsobom, že tí rodičia majú možnosť vstúpiť do tej triedy, vidia, ako sa to dieťatko javí, ako dieťatko spolupracuje, nie sú prítomní priamo pri ňom, ale sedia vo vyhradenej časti triedy a sledujú. A pri takýchto detičkách, čo ste sa pýtali, či nemajú triemu, tam je to zvlášť dôležité, že už len očný kontakt, keď pozrú na toho rodiča, je veľmi dôležitý. A teraz mi povedz, aké farby je to kreslo? Zelené. Zelené. A vankúš na kresle? Rúžový. Dobre, a aké farby je dievčatky svetrik? Oranžové. Tak zasadil detko repu. A potom mu vyrastla. Áno, a aká vyrastla? Veľká. Dobre, čo robí potom?
začali ju ťahať. Čo v prípade, ak zistíte, že to dieťa predsa len ešte nie je pripravené na tú školskú dochádzku? Samozrejme, existuje odklad školskej dochádzky. To znamená, že pani učiteľky sú už dostatočne erudované na to, aby vedeli posúdiť, či to dieťatko zvládne všetko to, čo má zvládnuť prváčik. A keď nie, existuje odklad. A o rok sa vidíme znova. Koľko prváčikov môžete prijať? V súčasnosti je stanovený maximálny počet 25 v jednej triede, čo si myslím, že je ale dosť veľa. My by sme boli radi, keby sa nám podarilo zapísať na dve triedy, čiže taký optimálny počet 44 žiakov, ale môžeme samozrejme ešte jednu menšiu triedu so 14 žiakmi, čiže zhruba nejakých 55 žiakov, keby bolo, tak by sme sa veľmi potešili. My máme v podstate v rámci spádu nielen Ľadoveň, ale máme aj spádové obce Drážkovce, Bystrička, Jaseno, ale prijímame pravidelne aj detičky napríklad z Blatnice, z Necpal, z Belej, čiže naozaj, pokiaľ to miesto je, máme dvere otvorené pre všetkých. A tých miest máte dosť? No, nevieme, aká bude tohto roku situácia. Podľa teda vyhlášky alebo podľa zákona v každej triede môže byť 25 prváčikov, takže uvidíme, či naplníme 3 triedy. Dúfame, že áno.